Vítajte priatelia na portáli eautoškola.sk. V tomto videu by som vám chcel ukázať, ako sa prihlásiť do portálu a ako používať obsahy, ktoré sa na portáli eautoškola.sk nachádzajú tak, aby ste sa mohli vzdelávať pohodlne a bezproblémovo. V prvom rade nám treba navštíviť stránku www.eautoškola.sk, ktorú si naklikáte do vášho webového prehliadača a samozrejme sa zobrazí táto stránka. Pravo hore sa nachádza prihlasovacie tlačítko, na ktoré nám stačí kliknúť a zobrazí sa prihlasovacia stránka, na ktorej zadáte meno a heslo, ktoré ste obdržali z nášho portálu od administrátora. Menom je zvyčajne e-mailová adresa, v mojom prípade som zadal andromedia.sk. Samozrejme zadáte aj heslo, ktoré ste obdržali a kliknite na tlačidlo prihlásenie. Zobrazí sa vám opäť úvodná stránka portálu a v jej ľavej časti v strede nájdete kategórie kurzov, ktoré vidíte aj pred prihlásením, a v tejto kategórii kurzov sa stačí zvoliť modul, ktorý chcete aktuálne študovať. V našom prípade môžeme kliknúť na modul číslo 1, ktorý obsahuje ustanovenia paragrafov 1 a 2 zákona číslo 8/2009 o cestnej premávke, teda definíciu zákona a výklad základných pojmov. Keď si na tento modul kliknete, rozbazria sa vám dostupné kapitoly v rámci tohto modulu. V tomto prípade ide o tie kapitoly, ktoré sa volajú úvod do štúdia, potom je tu kapitola paragraf 1 a 2 definícia zákona a základné pojmy a potom paragraf 3 až 8 povinnosti účastníkov cestnej premávky. Štúdium je pomerne jednoduché, stačí kliknúť na zvolenú kapitolu, klikneme si povedzme na úvod do štúdia a zobrazí sa vám stránka danej kapitoly, v ktorej vám jednoducho stačí iba kliknúť na tlačítko vstúpiť. Po chvíli, ako tlačíte tlačítko vstúpiť, zobrazí sa vám, alebo postupne sa vám načíta tzv. Skorm balíček s danou kapitolou. To znamená, že je to interaktívny balíček, ktorý bude podrobne sledovať a trackovať vaše počínanie vlastne v tejto kapitole. To znamená, kedy kam kliknete, koľko z danej kapitoly ste si pozreli, koľko ste si nepozreli, a všetky tieto údaje sa potom zaznamenávajú do nášho systému. Po rozbalení balíčka vlastne vidíme samotný obsah, to znamená štúdium kapitolu, ktorá je rozdelená na jednotlivé lekcie. Názvy týchto lekcií nájdete naľavo v interaktívnom menu. V tomto prípade sú tu 4 položky. Stačí jednoducho kliknúť napríklad na položku intro a spustí sa vám samotný kurz a jeho prehrávanie. Sú to multimediálne kurzy, ktoré... Sú to multimediálne kurzy, ktoré sú nazvučené, nahovorené, to znamená, že môžete ich počúvať buď na svojom počítači, na notebooku, alebo v tablete, v smartfóne, podľa toho, aké zariadenie používate a akým spôsobom chcete autoškolu študovať. Po skončení tejto kapitoly kliknite na tlačítko zavrieť, ktoré sa nachádza vpravo dole v aplikácii, alebo vám jednoducho stačí zavrieť celú aplikáciu alebo celé okienko tohto Skormu. Vrátite sa naspäť na stránku s kapitolami a môžete si vybrať ľubovoľnú kapitolu. Odporúčali by sme vám študovať tieto kapitoly poriadne a postupne. V prípade, ak ste s štúdiom na stránke skončili, môžete kliknúť na tlačítko odhlásiť sa, ktoré sa nachádza rovnako tak vpravo hore, ako aj tlačítko prihlásenie. Po skončení môžete sa samozrejme odhlásiť. To by bolo všetko. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie. V prípade akýchkoľvek otázok alebo informácií, ktoré by ste potrebovali ku svojmu štúdiu, kľudne volajte na kontakty, ktoré nájdete na stránke autoškola.sk alebo na konci tejto prezentácie.